Šalom a vítajte späť v Izraeli s Alinou. Tento týždeň Izrael oslavuje 75 rokov nezávislosti. A pri tejto významnej príležitosti vám prichádzame porozprávať jeden tajný príbeh. Príbeh mladých ľudí, ktorí riskovali svoje vlastné životy, aby vybudovali toto miesto, Mahon Ayalon, ktoré bolo tajnou a nelegálnou továrňou na muníciu a ktoré bolo kľúčové pre víťazstvo Izraela vo vojne za nezávislosť. Takže priatelia, dnešný deň bude na tomto mieste naozaj veľmi vzrušujúci a napätý. Takže, ak ste pripravení, poďme začať. V súčasnosti je Izrael moderná, živá, radostná, bezpečná a silná krajina. Ale nebolo to vždy tak. Za posledných 100 rokov ľud a krajina Izraela veľmi trpeli a museli veľmi bojovať, aby prežili. A dnešný príbeh sa začína v roku 1917, keď Anglicko napadlo a dobilo celú zem Izrael a tento región. V tom čase sa Židia už začali vracať do svojej krajiny a začali tu stavať školy, nemocnice, celé mestá a dokonca aj univerzity. To všetko kvôli snu, že v blízkej budúcnosti vyhlásia nezávislosť štátu Izrael. Ale Briti sa vôbec nepáčila myšlienka židovskej nezávislosti tu. A preto už v roku 1922 začali zakazovať židovskú imigráciu a výstavbu nových miest. A všetky prípravy na budúci štát Izrael. A dokonca aj počas holokaustu, keď boli milióny Židov vraždené v Európe, stále zakazovali židovskú imigráciu do Izraela. Ale Židia sa rozhodli ignorovať britské obmedzenia a zákazy. A naďalej imigrujú do Izraela. Tentoraz však nelegálne a pokračujú vo vytváraní svojej budúcej krajiny. A tiež sa pripravujú na vojnu, ktorá mala prísť. Pretože všetci vedeli, že v deň, keď Izrael vyhlási svoju nezávislosť, všetky arabské krajiny v regióne vyhlásia vojnu. A to všetko muselo byť urobené tajne a utajené. Prečo? Pretože Briti zatýkali a odsudzovali na smrť každého Žida, ktorý sa zúčastnil týchto aktivít. A žiaľ, mnoho ľudí týmto spôsobom prišlo o život. A práve v takejto atmosfére a v takomto tajnom a nebezpečnom prostredí sa začína príbeh Mahon Ayalon. A práve preto sme dnes prišli sem. Poďte so mnou objaviť tajomstvá tohto miesta. V jednu letnú noc v roku 1945 prichádza Jozef Avidar, jeden z veliteľov Haganá, tajnej židovskej skupiny. A prichádza k skupine mladých Židov. A hovorí im, že má tajnú misiu, ktorá by bola veľmi nebezpečná, že by riskovali svoj život. Ale práca, ktorú by vykonávali, by bola nevyhnutná pre vznik štátu Izrael. Ale že im to nemohol prezradiť. Aká by bola táto misia, kým by to neprijali? A títo mladí sa stretnú a budú hlasovať. A hlasovanie bude jednomyseľné. Všetci príjmú toto riziko na seba, pretože vedeli, že robia niečo pre väčšie dobro. A Jozef im hovorí, že prípravy na vojnu a na budúcu armádu sa už začali. Už začali vyrábať niektoré zbrane, ale nemali muníciu.
Nemali žiadne náboje, ktoré by mohli vložiť do zbraní, ktoré mali. A práve preto tu, presne tu, v Maon Hayalon, by bola prvá a jediná továreň na muníciu v celom budúcom Izraeli. A keď počujú, že práve tu bude táto nelegálna továreň, sú šokovaní a prekvapení. Prečo? Pretože hneď vedľa je mesto nazývané Rechovot, kde bolo obrovské britské veliteľstvo. Aj hneď tu vzadu vedú britské železničné trate so stovkami vojakov. Briti sa pozerajú a hovoria: máme to urobiť práve v oblasti obklopenej nepriateľmi? A oni hovoria: áno, ak to urobíme priamo pod nosom Britov, nebudú nič tušiť. Urobíme to na poslednom mieste, kde by si mysleli, že by mohla byť táto továreň. A práve na tomto mieste, obklopenom nepriateľmi, bude postavený tento inštitút. Ale je rozdelený. Podzemná časť bola nelegálna a tajná továreň na muníciu. Ale tu hore na poschodí bolo malé mestečko, kibuc. A tu, pre každého, kto by prechádzal okolo, bol to normálny život. A dokonca ani ľudia, ktorí bývali tu hore, nevedeli, čo sa deje tu v podzemí. Poďme sa teraz prejsť a trochu spoznať toto mesto. A teraz spolu vstúpime do práčovne tohto mesta. Ale ukrýva v sebe veľa tajomstiev. Poďte so mnou. Prečo bola táto práčovňa postavená? Prvým dôvodom je hluk. Ak je tu v podzemí továreň na muníciu, továreň robí veľa hluku. Aby nepriťahovali pozornosť, nainštalujú sem veľmi hlučnú práčku. A táto práčka maskovala skutočný hluk strojov na výrobu munície tu dole. Ale je tu len jeden problém. Mesto je veľmi malé, nie je tu dosť bielizne na to, aby táto práčka bežala 10-12 hodín denne. A Briti by to považovali za čudné, aj obyvatelia by si mysleli, že je zvláštne, keby práčka bežala na prázdno. A preto sa rozhodli otvoriť práčovňu aj pre okolité mestá. A nemocnica v Rehovote, ktorá je tu neďaleko, sem posiela prať svoje plášte a oblečenie. Preto tu mali veľa práce. A preto bola práčka zapnutá neustále. Ale tí, ktorí tu pracovali, vedeli, že všetko musí byť urobené dokonale. Oblečenie muselo byť dobre vypraté, dobre poskladané, dobre vyžehlené. Prečo? Pretože nechceli, aby sem niekto prišiel a sťažoval sa. Pretože tu bolo ešte jedno tajomstvo. Takže tu môžete vidieť na poličkách, že sa o oblečenie starali s maximálnou starostlivosťou. A práca tu bola taká precízna, že Briti, ktorí boli v blízkosti, počuli, že tu je najlepšia práčovňa v celom regióne. A tu začínajú prať. Britské uniformy. Ale to, čo si Briti nevedeli predstaviť, bolo, že tu bola tajná chodba. Tadiaľto sa vchádzalo do továrne na muníciu. Každý deň tadiaľto vchádzalo 45 ľudí, aby zišli do továrne. Za 3 minúty zišlo dole 45 ľudí. Ľudia z inštitútu Hayalon ma požiadali, aby som vám neprezradila toto tajomstvo. Kde je tajný prechod? Preto vám ukážem celú práčovňu 360 stupňov a chcem, aby ste hádali a napísali to do komentárov. Kde sa nakoniec nachádza ten tajný prechod? Uvidíme, či to dokážete uhádnuť. A cez tajný prechod, ktorý je tu niekde, dnes nepôjdeme dole.
Teraz pôjdeme von a spoznáme toto miesto trochu viac. A potom, áno, spolu zostúpime do podzemia tejto tajnej továrne. Predstavte si, že pre väčšinu obyvateľov mesta toto miesto bolo jednoducho práčovňa. Videli tu zavesené oblečenie a ani len netušili, že sa tu deje niečo iné. Ľudia, ktorí pracovali v podzemnej továrni, museli zachovávať úplné tajomstvo. Dokonca aj pred svojimi manželmi, manželkami, deťmi. Pred všetkými. Pretože opäť raz, keby ich Briti chytili, všetci by boli obesení na smrť. A preto vytvorili tajný kód. Všetkých, ktorí nevedeli o továrni, nazývali žirafami. Pretože žirafa je veľmi vysoké zviera a dokáže vidieť na kilometre a kilometre ďaleko. Vidí všetko, čo je ďaleko. Ale zvyčajne sa nepozerá, čo má priamo pod nohami. Takže tu boli žirafy. Obyvatelia, ktorí nevedeli, čo sa deje. A ľudia, ktorí toto tajomstvo strážili. A aby sa tajomstvo dobre uchovalo, muselo sa urobiť veľa vecí. Ukázali sme tu práčovňu s tajným prechodom. Ale nie len to. Vidíte, že tu je komín? Prečo? Pretože podzemná továreň potrebuje vetranie. Takže tento komín tu slúžil na privádzanie čistého vzduchu do továrne. Ale tiež potrebujete komín na odvádzanie vzduchu. Špinavého a zadimeného. A druhý komín je hneď tu vedľa. Poďme sa pozrieť na ďalšiu budovu, ktorá ukrýva tajomstvo. Druhá budova, ktorú postavili, je toto. Pekáreň. Prečo? Komín na tomto mieste pomáhal vetraciemu systému. Ale je tu ešte jeden dôvod, prečo toto miesto postavili. Je to práve kvôli tejto obrovskej 10-tonovej peci. Bol postavený na to, aby tu dole ukryl ešte jeden tajný prechod. Tajný prechod v práčovni slúžil na každodenné použitie. Bola to malý vchod, ktorom mohli ľudia rýchlo vchádzať a vychádzať. Ale vstup odtiaľto bol obrovský. A bola postavená tak, aby sa cez ňu mohlo spúšťať vybavenie. Obrovské stroje, ktoré sa používali na výrobu munície. A tadiaľto dnes pôjdeme dnu. Tak poďte so mnou. Teraz naozaj zostúpime do podzemia tejto tajnej továrne. Ste rovnako nadšení ako ja? Poďme na to. Poďme zostúpiť a objaviť toto tajomstvo. Sme 8 metrov pod zemou a tu sme už dorazili do továrne. Pozrite sa, aké je toto miesto úžasné. Ale prvá otázka, ktorá sa vynára je, odkiaľ prišlo všetko toto vybavenie? Pretože Briti zakazovali akúkoľvek židovskú činnosť spojenú s armádou, výrobou munície a zbraní. Takže odkiaľ vezmu 12 strojov na výrobu nábojov? To sa stalo vďaka Jehudovi Arázi. On v roku 1938, roky a roky pred začiatkom tejto továrne, ide do Poľska, do mesta Varšava. A tam sa mu podarí tajne kúpiť 12 strojov. Bude trvať 4 roky, kým sa mu podarí tieto stroje prepašovať do Izraela.
ale vďaka jeho úsiliu tieto stroje dorazia. A potom sa tu začne výstavba tejto továrne. A teraz pochopíme, ako tieto stroje fungovali. Prvým krokom výroby je zobrať tieto mosadzné platne a vyrezať z nich disky. A to je presne to, čo tento stroj robí. Takže tu mali tisíce a neskôr milióny týchto malých diskov. A tento stroj premieňa disky na malé nábojnice. A tieto stroje tu čo robili? Zobrali malú nábojnicu a postupne ju rozširovali, až kým nebola takáto veľká. A keď kúpili stroje v Poľsku, mysleli si, že kúpili tie správne stroje. Ale keď sem prídu a zistia, že toto je príliš veľké pre izraelské zbrane. A preto musia pridať ešte jeden krok. Tu zobrali túto časť a vložili ju do tohto stroja. A takto dokázali odrezať presne na veľkosť, ktorú potrebovali. Ale to, čo vám chcem ukázať, je realita tohto miesta. Ako sa ľudia cítili? Poďte so mnou, ideme zapnúť stroje. Chcem, aby ste trochu pocítili, aké to bolo pracovať tu vnútri. Len sekundičku. Ľudia, teraz tu boli dve kompletné stroje, ktoré fungovali. V tom čase ich bolo 12. A už ste mohli počuť ten obrovský hluk, ktorý tu bol. Takže si predstavte, aké to bolo pracovať tu vnútri. Ľudia nielenže riskovali svoj vlastný život, ale aj životy svojich rodín. Pracovali tu v doslova pekelnom hluku. Aby sa pokúsili trochu povzbudiť náladu a zamaskovať ten hluk, trávili tu celý deň spievaním. Ale nebol to len hluk, ktorý prekážal. Miesto nebolo až tak dobre osvetlené. A nebola tam klimatizácia. Bol tam len malý ventilačný systém. Ale miesto bolo horúce, dusivé a hlučné. Chcem povedať, že byť tu spôsobovalo, že ľudia fyzicky ochoreli. Ale robili to všetko. Riskovali svoje zdravie a život, pretože vedeli, že bojujú za spravodlivú vec. Len aby ste mali predstavu, keď sú povolaní pracovať tu, holokaust sa ešte stále odohrával. Továreň bude fungovať v nasledujúcich rokoch po holokauste, keď bol izraelský národ zdecimovaný. Namiesto toho, aby upadli do zúfalstva, sedeli a plakali, postavia sa, aby bojovali, aby ešte silnejšie usilovali o nezávislosť štátu Izrael. A preto si myslím, že toto miesto je také pôsobivé. Ale vo vnútri sa skrýva ešte viac tajomstiev. Takže poďme ďalej do továrne. A za tých hrozných pracovných podmienok, ktoré tu boli, väčšina týchto ľudí nevidela denné svetlo a začali ochorievať a bledí. A to by bolo mimoriadne podozrivé, pretože títo ľudia tvrdili, že pracujú na poli a v poľnohospodárstve a každý deň prichádzali domov bledí. Ľudia by začali mať podozrenie. A preto tu bola vytvorená táto špeciálna miestnosť. Poďme do nej vojsť. Ľudia tu sedeli a sa vystavovali tomuto svetu, aby sa mohli opáliť. Tiež pre zdravie, ale aj na to, aby skryli, že trávili každý deň v podzemí. A jednou z bláznivostí tohto miesta je, že nie len, že sa tu v podzemí vyrábala munícia, ale tu sa aj testovala. Pozrite sa, tu je strelnica. Pretože potrebovali otestovať muníciu, aby zistili, či bude účinná, keď ju v budúcnosti použijú vo vojne. Takže ľudia, tu testovali náboje na vzdialenosť niekoľkých metrov. Odkiaľ bola uložená pušný prach a všetok horľavý materiál. Ale opäť nemali inú možnosť.
Ale práčovňa, ktorá je priamo nad nami, nedokázala zakryť hluk výstrelov. A preto presne vedeli, kedy prechádzali britské vlaky. A vlak bol hlučný, celá zem sa triasla. A keď vlak prechádzal, presne v tej chvíli tu testovali náboje. A po mimoriadne únavnom, vyčerpávajúcom dni tu v tejto továrni sa museli vrátiť k svojim rodinám a do svojho mesta, ktorí nevedeli, čo sa deje. A preto sa museli očistiť, pretože na ich oblečení zostávalo veľa kovových zvyškov. Zastavovali sa tu a bola tu osoba, ktorej úlohou bolo kontrolovať. Odstrániť z vlasov, z oblečenia a hlavne z topánok všetky zvyšky kovov a až potom mohli vystúpiť po schodoch. Všetko, čo tu vidíte, okrem figurín samozrejme, je originálne. Toto sú schody, po ktorých vystupovali. A tieto schody, keď po nich výjdeme, dostaneme sa k tajnému vchodu do práčovne. A teraz mám pre vás otázku. Ako dlho si myslíte, že trvalo postaviť toto všetko? Steny, betónový strop, túto podlahu. Chcem, aby ste to napísali do komentárov, priatelia. Toto všetko, priviesť stroje, postaviť pekáreň, postaviť práčovňu. Ako dlho si myslíte, že trvalo postaviť toto všetko? Odpoveď vás prekvapí, pretože toto všetko bolo urobené za 21 dní. Mali naozaj veľké odhodlanie. Kopali, všetko urobili za 21 dní. A práve preto to dokázali za taký krátky čas, bez toho, aby sem prišla nejaká britská inšpekcia. Keď už bolo miesto hotové, prešlo ich tadiaľto niekoľko. Ako sa im podarilo všetko toto skryť pred Britmi? Jedného dňa príde britská inšpekcia. A oni prídu a povedia, poďte s nami. Chceme vás dobre privítať. Zobrali ich do jedálne v meste a dali im pivo. Povedali, pozrite, náš darček, vezmite si pivo. Chceli potešiť Britov, aby sa veľmi nepozerali a nehľadali niečo podozrivé. A nakoniec sa Briti pozrú na miestniť a povedia, cítime sa zle, máme pocit, že nás naozaj nechcete. Tu. A oni povedia, ale ako to? Dali sme vám pivo, prijali sme vás srdečne. A oni povedali, dali ste nám teplé pivo. Chcete povedať, že ste to vytiahli priamo zo skladu, aby ste nám dali teplé pivo? Čo je to za pohostenie? A ľudia tu z komunity povedali, žiadny problém. Chcete studené pivo? Na budúce, keď prídete, dajte nám vedieť hodinu vopred, aby sme dali pivo do chladničky. A naozaj Briti to začali robiť. Vždy predtým, než navštívili toto mesto, predtým, než robili inšpekcie, zavolali dopredu, aby dali vedieť. Pozrite, ideme, dajte pivo do chladničky. A bol to dobrý spôsob, ako byť pripravený za každým, keď prišla inšpekcia. A teraz sme sa dostali na najnebezpečnejšie miesto celej továrne. Áno, viac ako strelnica, viac ako stroje, toto bolo to najnebezpečnejšie miesto. Tu bola montážna linka na muníciu. Zobrali všetko, čo bolo vyrobené na druhej strane a tuto naplnili pušným prachom a uzavreli. Každý náboj uzatvárali ručne. Ak náboj uzavriete a dostatočne ho nestlačíte, neskôr nevystrelí a nebude účinný vo vojne. Ale ak ho stlačíte príliš silno, riskujete, že vybuchne. A keďže tu naokolo boli debny s pušným prachom, celá táto oblasť, aj celá továreň by mohli vybuchnúť. Zabilo by to všetkých, ktorí tu boli. A nie len tu dole, ale pravdepodobne aj hore. Pamätáte si, že tu hore bolo mesto? Okrem pekárne, okrem práčovne, 6 metrov odtiaľto, bola materská škola. A preto ženy boli tie, ktoré mali povolené tu pracovať. A najlepšie matky.
pretože bolo známe, že matka by nikdy neohrozila svoje dieťa. A preto boli vybrané na túto takú citlivú prácu. A potom konečne po všetkých týchto krokoch boli náboje, munícia pripravené. Boli ukryté vo veľkých kanistroch na mlieko s falošným dnom a takto prenášané, aby boli uskladnené. Aby boli použité v budúcnosti vo vojne za nezávislosť. Podľa môjho názoru je toto jeden z najprekvapivejších príbehov Izraela a jeho nezávislosti. Ale žiaľ, toto miesto je neznáme vo svete a stále aj pre väčšinu Izraelčanov. Ale toto miesto bolo zásadné. Toto bola jediná továreň na muníciu v Izraeli až do jeho nezávislosti. Všetci odborníci sa zhodujú, že keby toto miesto neexistovalo, Izrael by vojnu nevyhral. Vojna, ktorá aj tak bola veľmi ťažká, v ktorej zomrelo 1% všetkých Židov v Izraeli. Nie 1% armády, 1% celého Izraela. Naozaj sa nedá vyjadriť, akí dôležití títo ľudia boli a aké ťažké bolo ich pôsobenie tu. Ale vďaka ním sa tu medzi rokmi 1945 a 1948 vyrábalo 5 miliónov nábojov. Počuli ste správne. 5 miliónov nábojov, ktoré tu ručne vyrobilo týchto 45 mladých ľudí. A ani raz sa tu nestala nehoda. A ani raz ich briky neodhalili. A preto to môžem považovať takmer za zázrak. Vďaka týmto mladým ľuďom dnes máme štát Izrael. Pretože bez nich by možno Izrael neexistoval. A určite by neexistoval ani Izrael s Alinou. Takže v tomto týždni, keď Izrael oslavuje 75 rokov nezávislosti, im chcem zdať všetku česť, ktorú si zaslúžia. Pretože mnohí z nich sú stále nažive, aby mohli rozprávať svoj príbeh. Ale pravdepodobne už nie na dlho. Dúfam, že sa vám páčilo spoznať trochu z tajomstiev Mahon a Jalon. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite toto video zdieľať so svojimi priateľmi a dať like. Posielam veľký bosk, uvidíme sa tu na budúce.